Je vás tu 18 000, priatelia. A to sa ešte len rozbiehame. Ale jedna vec je jasná, keď sa pozerám na toto námestie, Slováci už toho majú plné zuby. Máme toho dosť. Máme toho dosť. Pamätám si, že sa hovorilo, že ľudia si zaslúžia istoty. Tak aké istoty máme dnes? Po 14 rokoch Ficových vlád. Aké istoty? Máme istotu úpadku, máme istotu drahoty a máme istotu chudoby. Tak sa nečudujte, pán Fico, že toho máme plné zuby. Tak sa nečudujte. Ale chcem jednu dôležitú vec povedať. Priatelia, tu nejde len o tie peniaze, o tie dane a o tie odvody. Tu ide o niečo o mnoho hlbšie. Vláda nás nielenže ožobračuje, ona nám berie to najcennejšie, čo máme. Našu dôstojnosť. Spôsobom, akým to robí. Spôsobom, akým konsoliduje. Veď si to predstavte. Minister Kamenický ohlasuje opatrenia, ktoré zasiahnu tisíce a tisíce rodín. Spôsobia im trápenie, spôsobia im stres. A je mu to jedno. On to hovorí tak arogantným a agresívnym spôsobom, ako by ste sa to mohli vy občania. A nie Fico a jeho vláda. Je to hanba. On vám hovorí, my vám zoberieme peniaze a vy si môžete variť ten džem. Oberá nás o dôstojnosť, ponižuje nás. A to isté aj premiér Fico, ktorý mlčí v celej konsolidácii. Lebo veď on má svoju rentu, má svoje luxusné byty a vily a zlaté vane. Ministri majú svoje dvojnásobné platy. Zločinci, mafiáni majú svoju amnestiu. Oligarchovia majú svoje haciendy. Oni sú za vodou. Akurát vy máte smolu. Môžete tak variť džem. Presne o tom hovorím. A preto vravím, že nejde len o tie peniaze. Priatelia, ide o to, že sa nám smejú do tváre. Že nás ponižujú. A to je hrubá chyba. Hrubá politická chyba, na ktorú doplatili všetci diktátori. To je v politike konečná, priatelia. Viete? Presne tak. Môžete čokoľvek voličom povedať, ale nemôžete urážať ich dôstojnosť, pretože to je konečná. Nemôžete. Nemôžete povedať slobodnej mamičke z malého mesta, z Gelnic, ktorá má živnosť, že jej zoberiete stovky eur, aby nejaký 36. štátny tajomník mohol mať novú limuzínu. To je konečná. Nemôžete povedať pracujúcim ľuďom, že vám zoberieme na zdravotníckych odvodoch, aby nejaký šarlatán s funkciou splnomocnenca mohol mať na hranie mikroskop. To proste nemôžete urobiť. Nemôžete povedať mladým rodinám, z
slovenských mestách, ktoré nedosiahnu na vlastné bývanie, že tie súkromné haciendy, že to je dobrá investícia do turizmu. Ako vravím, toto je konečná, priatelia, to sa proste nemôže urobiť. Ale to sa týka aj podnikateľov. Vláda im odkazuje, že nemorálne zneužívajú kúpu aut, aby ušetrili na DPH a že to je zlé. A potom šéf tajnej služby robí toto isté vo veľkom. Ešte aj klame, zatají to svoje hračkárske auto. Ešte sa na tom aj vybúra. To uráža našu dôstojnosť. A tá najväčšia drzosť. Zaviedli drahotu, zvýšili ceny všetkého. A teraz len tak myknú plecami, lebo nevedeli ušetriť, takže nám ešte aj zoberú zo mzdy a ešte aj Rusínom zoberú Vianoce a nám všetkým ostatným 3 kráľov. To je to, o čom hovorím. A toto im musíme stále hovoriť. Preto protestujeme, to musia vedieť všetci, aj voliči koalície. Ale zároveň, prosím vás, držme sa faktov. Nebuďme ako oni. Ja som tu videl transparent s názvom, že atentát sa nestal. Toto odmietnime. Nebuďme ako oni. Ale teda pánom a dámam z koalície odkazujem, že keď si budú lámať hlavu, prečo strácajú podporu, prečo prehrávajú, tak nech vedia, že to nie je kvôli tomu, že sa málo chodia kláňať Putinovi, ale že to je presne preto, o čom hovorím. Že sú natoľko opití svojou mocou, že stratili kontakt s realitou slovenského života, že ponižujú svojich voličov. Odstúpiť! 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 Ak sú medzi vami, a ja verím, že sú, ja viem, že sú, aj sklamaní voliči tejto vládnej koalície, tak ja mám pre vás jeden odkaz. Môžete so mnou nesúhlasiť, môžete ma aj nenávidieť, ale ja sa vám nevysmievam. Zmena sa blíži, priatelia, a ja volám aj voličov tejto koalície. Zmena prichádza, tá éra Ficových istôt, istoty úpadku a chudoby, tá éra sa končí. A ukončíte ju vy všetci, čo ste tu dnes s nami. A voláme aj voličov vládnej koalície, poďte s nami do tej zmeny. Dosť bolo Fica! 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 Dnes večer sme tu boli ako 4 politické strany, ktoré sú pripravené vytvoriť po voľbách stabilnú vládu. Vládu, ktorá vydrží, aj keď bude musieť robiť ťažké rozhodnutia, ale vydrží. A ja sa týmto chcem poďakovať mojim kolegom, predsedom politických strán, Milanovi Majerskému, Braňovi Grölingovi a Jarovi Naďovi, že tu boli dnes s nami. Jednote je sila, priatelia. A ja som im vďačný, vám, že ste prišli. A my samozrejme sme rôzni. Tieto 4 politické strany. Sme rôzni, ale to vám garantujem, budeme pracovať spoločne. Budeme pracovať spoločne v opozícii.
budeme pracovať spoločne na programových prioritách, na vzájomných vzťahoch a na príprave na vládnutie. Aby to bolo stabilné, aby to vydržalo a budeme pritom spolupracovať s každým, kto to so Slovenskom myslí dobre. Aj s odbormi, aj so zamestnávateľmi, aj so samosprávami, aj s ďalšími organizáciami. Vytvoríme to hnutie pre tú zmenu. A zároveň chcem z tohto miesta, priatelia, pozdraviť aj jedného veľmi vzácneho hostia z Českej republiky, ktorý nás prišiel podporiť. A je to vicepremiér českej vlády Vít Rakušan, ktorý je tu medzi nami. A ja som veľmi rád, že môže takto na vlastné oči vidieť tú zmenu, ktorá sa deje na Slovensku. Lebo povedzme si pravdu, sme v tom zápase spoločne, oba naše bratské národy. Takže ďakujeme aj do Českej republiky. A teraz, priatelia, viem si to predstaviť, Fico bude znovu strašiť, že robíme prevrat. Že aj Češi sú do toho určite nejak zapojení. Urobia bezpečnostnú radu, predvolajú veľvyslanca, povedia, že moja žena je do toho zapojená, ešte aj náš pes a všetci. Určite to urobia, ale ja im hovorím, že už je to jedno, nech sa svojou propagandou a žami už zadrhnú. Už je to jedno, ja hovorím, áno, Slovensko potrebuje prevrátiť. Slovenská ekonomika potrebuje prevrátiť úpadku na rast. Slovenská zahraničná politika potrebuje prevrátiť z východu na západ, priateľe. Za tou zmenou nebudú žiadni bradatí Gruzínci, žiadni mimozemšťania, žiadna CIA. Za tým budú hrdí a slobodní občania slovenskej demokracie, presne takí, ako sú dnes tu. Keď sme začínali protesty proti novele trestného zákona, proti mafiánskej novele, na námestiach som cítil hnev. Dnes, pozerajúc sa na vás, cítim odhodlanie a nádej. Ale ja vám hovorím, že ani to nestačí. Potrebujeme jednotu, potrebujeme vytrvalosť a potrebujeme sústredenú prácu. A ako predseda najsilnejšej opozičnej strany vám tu garantujem, že nás neunavia, nás nezastrašia, ani nás neznechutia. My do toho dáme všetko. A ak to budete spolu s nami, tak zvíťazíme. Ďakujem veľmi pekne.